Vážení páni premiéři, dámy a pánové, vážení a milí hosté, dovolte mi, abych vás ještě jednou srdečně přivítala zde na zámku Nová Horka, kde právě proběhlo společné jednání české a slovenské vlády. Nyní tedy zahajujeme tiskovou konferenci, na jejímž začátku budou podepsány dohody a 2 memoranda. Nyní tedy požádám místopředsedu vlády a ministra průmyslu a obchodu České republiky pana Karla Havlíčka a místopředsedkyni vlády a ministryně hospodářství Slovenské republiky paní Denisu Sakovou, aby podepsali dohody mezi Ministerstvem průmyslu a obchodu České republiky a Ministerstvem hospodářství Slovenské republiky o sdílené odpovědnosti za uskladňování plynu v zásobnicích plynu v Dolních Bojanovicích. Prosím. Vážená paní ministryně, vážení pane ministře, děkujeme vám. A já nyní požádám premiéra České republiky, pana Andreje Babiše, a premiéra Slovenské republiky, pana Roberta Fica, aby podepsali memorandum o porozumění a spolupráci v oblasti mírového využití jaderné energie. Vážení páni premiéři, děkujeme. A nyní vás požádám, vážení předsedové vlád, abyste podepsali memorandum o prohloubené spolupráci. Děkujeme a nyní tedy přistupujeme k samotné tiskové konferenci a předávám slovo premiérovi České republiky, panu Andreji Babišovi. Takže dobrý den, dámy a pánové, já jsem strašně rád, že jsme se mohli setkat kompletní česká vláda a kompletní slovenská vláda po 3 letech a musím říct, že jsme museli omezovat vystoupení jednotlivých našich ministrů, protože těch témat je strašně moc a myslím, že máme co si navzájem pomáhat a řešit věci ve všech sektorech. Já nechci mluvit dlouho. Co je nejdůležitější pro nás a co čekají samozřejmě občané, je řešení samozřejmě energetické krize. A já si myslím, že to řešení je právě v prostoru V4 Německa a Rakouska.
my musíme bojovat dál, aby jsme přesvědčili hlavně Německo, že je lepší zastropovat ceny povolenek ETS 1 celého evropského průmyslu, než dotovat ten průmysl. A Německo samozřejmě tam dalo 84 miliard euro, ale pokud ten průmysl dostane tu pomoc a nemusí platit ty spekulativní ceny za ETS jedničky, tak o to méně vlastně to bude stát ty rozpočty. Potřebujeme samozřejmě odpojit cenu energií vyráběných z plynu, protože nás asi nic dobrého nečeká. Naštěstí teda nasleduje léto, protože kdyby tahle krize vznikla před zimní sezónou a vidíme, jaké jsou ceny plynu, tak to by byl samozřejmě obrovský problém. Je to problém celého regionu, bohužel V4 nefunguje, takže každá země si řeší ten problém s pohonnými hmotami individuálně. Teď přijde Polsko s nějakým řešením. Já si myslím, že se to mohlo, alebo mělo, ale teďka už je asi pozdě, ale uvidíme, řešit v rámci celého teritoria. Včera zasedal rakouský parlament, který má nějaké návrhy a samozřejmě pro nás je jasné, že ten ropovod TAL je klíčový, ale je tam 8 rafinerií, 4 německé, 2 rakouské, 2 české. Já jsem poprosil pana premiéra Fica, aby, a samozřejmě si přejeme, aby bratislavská rafinérie MOLu vyráběla na 100% a aby i maďarská rafinérie MOLu pracovala na 100%. Je to důležité pro celý region a poprosil jsem pana premiéra, aby Slovensko ukončilo stav ropné nouze, protože se nás to samozřejmě jako týká. Tyhle věci čekají od nás občané, že budeme řešit aktivně. My to řešíme aktivně, zítra máme jednání jak jsme už jednou měli, s vlastně provozovateli čerpadel v České republice. U nás ve čtvrtek znovu zasedne vláda a budeme tenhle problém řešit. Takže je to samozřejmě problém celoevropský, ale nemůžeme čekat na Evropskou komisi, protože bohužel nevnímá ani naše připomínky z hlediska řešení energií jako takových. I když jsme napsali x dopisů, byli jsme aktivní, měli jsme bilaterální schůzky a my se připravujeme dál na to klíčové jednání Evropské rady 19. a 20. června. Toto jsou nejdůležitější věci a samozřejmě těch témat je strašně moc, ale asi není tolik času. Jsme přišli pozdě, za to se omlouváme, abych tady informoval o všem. Bylo to skvělé setkání, obě vlády byly zastoupeny na 100%, bylo to k věci, žádné formální záležitosti a máme si co říct, protože zkrátka jsme vlastně největší obchodní partneři, naše firmy investují na Slovensku, české firmy investují, slovenské firmy investují v Čechách, takže jsem rád, že konečně po 3 letech jsme mohli takhle vlastně spolu řešit tyhle věci v prospěch každodenního života našich občanů. Děkuji a nyní předávám slovo předsedovi slovenské vlády panu Robertovi Ficovi, prosím. Ďakujem pekne. Vážený pán predseda vlády, na úvod sa samozrejme patrí poďakovať za príslovečnú pohostinnosť, ktoré sa nám dostalo tu u vás v Českej republike a dovolte mi, aby som pozdravil aj všetkých občanov Českej republiky. Potvrdzujem, že vlády sa stretli v plných formátoch. Ani jeden minister nebol zastúpený štátnym tajomníkom, čo len teda ukazuje, aký obrovský význam každý jeden člen, či už českej alebo slovenskej vlády, prikladá tomuto stretnutiu. Veľmi vítam, že sme dnes si urobili inventúru vzájomných vzťahov. Ak sa pozriete do podpísaného memoranda o prehlbenej spolupráci, tak zistíte, že prakticky v každej jednej oblasti je obrovský priestor na prehlbenie spolupráce a na spoločné projekty. Ja som nedávno navštívil, pán premiér, oficiálne Rumunsko
a povedal som niečo, čo chcem zopakovať aj teraz. Neuveriteľne zanedbávame bilaterálny rozmer vzťahov. Chodíme do Bruselu a dusíme sa európskou agendou. Trávime hodiny nad problematikou Ukrajiny. Trápime sa s témami, kde sa nevieme pohnúť dopredu. A potom sa stretneme bilaterálne a sú z toho obrovské prekvapenia, čo všetko môžeme spoločne urobiť. Ak by ste chceli použiť nejaké pomenovanie dnešnej spoločnej vlády českej a slovenskej, tak by som použil pomenovanie hlas zdravého rozumu. Často zdôrazňujem na Slovensku, že sú 3 témy, ktorým treba venovať maximálnu pozornosť. A to je otázka mieru vo svete, energetickej bezpečnosti a boju proti nelegálnej migrácii. Naše stretnutie na 4 oči, ktoré sme mali pred rokovaním v delegáciách, ukázalo, že energetická bezpečnosť oprávnene patrí do tejto trojice priorít, ktorým sa vláda Slovenskej republiky dnes venuje. Chcem oceniť mimoriadne aktívny prístup českého premiéra na rokovaniach Európskej rady, pretože otvára pravidelne témy, ktoré sú pre nás všetkých životne dôležité a týkajú sa predovšetkým ceny elektrickej energie. Dámy a páni, ja si nebudem dávať žiadne servítky pred ústa. Ako to je možné, že máme neformálne stretnutie, na tomto neformálnom stretnutí vystúpi Mario Draghi a povie, že najurgentnejší problém konkurencieschopnosti európskej ekonomiky je cena elektrickej energie. A iba v našich rukách je, čo s touto cenou urobíme, a my neurobíme nič. Veľmi správne pomenoval pán český premiér napríklad tému decouplingu, teda odtrhnutia pri cenotvorbe elektrickej energie plynu. Stalo sa? Nestalo sa. Veľmi správne navrhujeme reformu systému ETS, emisných povoleniek. Došlo k tejto reforme? Nedošlo. Je nejaký prísľub Európskej komisie, že sa pozrie na nejakú revíziu. Navrhovali sme ďalšie riešenia, ktoré mohli viesť k zníženiu ceny elektrickej energie okamžite. Nič sa neudialo. Jediný konkrétny prísľub, ktorý zaznel, bolo, že Európska komisia využije svoje rezervy, ktoré má v emisných povolenkách, a tieto rezervy pustí na trh, čím by sa mal vytvoriť tlak na zníženie ceny emisných povoleniek. Ani k tomu neprišlo. Preto, ak sa pozrieme na rôzne oblasti spolupráce, tak sa zhodneme, že cena elektrickej energie a súčasná energetická kríza ide cez všetky rezorty. To je jedno, či to je poľnohospodárstvo, či je to hospodárstvo, nech je to ktorýkoľvek rezort. Každý pociťuje krízu, v ktorej sa nachádzame. Vážené dámy a páni, je pre nás nepochopiteľné, ako si vnútorne prehlbujeme krízu, ktorú vieme riešiť vlastnými silami. Dnes o 15. hodine má byť videokonferencia ministrov energetiky, kde sa má začať hovoriť o limitoch, spotrebných limitoch. Zrazu je problém s leteckým palivom. Zrazu nám chce asi komisia oznámiť, že kľudne urobte nejaké spotrebné limity. Ja sa pýtam pre Boha, prečo sa neotvorí ropovodu Družba? Čo to je za nezmysel, že máme jednoduché riešenie? Dostať do stredu Európy dostatok ropy a tento dostatok by stabilizoval situáciu nielen v Slovensku a Maďarsku, ktoré sú najviac dotknuté, ale stabilizoval by situáciu v strede Európy ako takej. Ďakujem českej vláde, že je pripravená ísť do kompromisu a ponúka nám spoluprácu pri expertoch, ktorí by mohli ísť na miesto údajného poškodenia ropovodu Družba v Brodoch. Aj toto odmieta Európska komisia. Ďakujeme samozrejme aj za inú pomoc, pokiaľ ide o spätný chod ropovodu, pretože ropa nemusí tiecť len z východu na západ, ale môže tiecť aj zo západu na východ a na tomto teraz spoločne pracujeme. A je tu veľká a veľmi dobrá spolupráca medzi príslušnými ministerstvami. Využívam aj túto príležitosť, aby som opätovne vyzval Európsku komisiu, nech prestane hrať politické hry. A nech sa netvári, že nie je schopná presvedčiť ukrajinského prezidenta Zelenského, aby vpustil inšpekčný tím a aby znovu obnovil prevádzku ropovodu Družba. Namiesto toho budeme robiť videokonferencie a variť sa vo vlastnej šťave. A budeme prijímať spotrebné limity a budeme robiť všetky možné opatrenia, len aby sa nestalo to, že príde do Európy nejaký ruský plyn alebo sem príde ruská ropa.
A čo si myslíte, tá ropa, ktorá prichádza do Nemecka, je odkiaľ? Akú molekulu má plyn, ktorý prichádza do Európy? To je všetko ruská ropa a všetko to je ruský plyn. Oceňujem, že sme týmto témam venovali veľkú pozornosť na dnešnom stretnutí. Dohromady, som to rádal, vystúpilo v diskusii 34 ľudí. Každý jeden minister za svoje ministerstvo na slovenskej strane a na českej strane definoval najpodstatnejšie veci. Je veľa vecí, kde sa my chceme inšpirovať, pokiaľ ide o české skúsenosti. Je veľa vecí, kde česká vláda chce preberať skúsenosti zo strany slovenskej. Vážený pán premiér, ďakujem. Samozrejme, teraz je rada na nás a bude pre nás potešením, ak česká vláda zavíta na Slovensku. Na Slovensko možno by bolo dobré, keby to bolo v druhej polovičke už tohto roku, pretože tých udalostí je veľmi veľa. Rovnako ti chcem poďakovať, pán premiér, za to, že držíš myšlienku významu formátu V4. V4 je mimoriadne dôležitá regionálna spolupráca. Slovenská republika preberá v druhom polroku 2026 predsedníctvo vo V4. Urobíme všetko preto, aby to bol inštitút a aby to bola regionálna spolupráca, ktorá bude prinášať zmysel. Ak nás bude viac a viac, tak dokonca ešte aj v nasledujúcom mesiaci by sme mali mať ambíciu zvolať V4 za prítomnosti rakúskeho spolkového kancelára, nemeckého spolkového kancelára a spoločne hovoriť o tom, ako riešiť problém, lebo ten problém sa dá riešiť len kolektívne spoločne v strede Európy ako takej. V mene vlády Slovenskej republiky ďakujeme za túto príležitosť. Dokumenty, ktoré boli podpísané, sú dostatočne výrečné. Nájdete tam všetko, čo potrebujete vidieť. Na čo sa chceme sústrediť v doprave, na čo sa chceme sústrediť v poľnohospodárstve, na čo sa chceme sústrediť napríklad v zdravotníctve či v iných oblastiach. Rovnako sme podpísali dôležitý dokument o spolupráci v jadrovej energetike a plus podpísali, ako ste videli, aj ministri hospodárstva a energetiky dokument, ktorý sa týka zásobovania alebo zásobníkov plynu. To sú dokumenty, ktoré nás významne ďalej posúvajú. Zvykol som hovoriť, že československé a slovensko-české vzťahy sú pôždičkami vzájomnej dôvery. Ďakujeme za pomoc pri ochrane vzdušného priestoru. Napriek tomu, že Slovensko nakúpilo americké stíhačky F-16, že stále potrebujeme nejaký čas na manažment a prípravu. Rovnako chcem samozrejme poďakovať aj za kroky, ktoré robí České ministerstvo energetiky, ktoré by mali byť nápomocné Slovensku, pretože Slovensko je dnes v mimoriadne krízovej situácii. Pán premiér, môžem prislúbiť, ako náhle budú splnené podmienky, stav ropnej núdze bude zrušený. Rovnako platí, že vládne nariadenie, ktoré zaviedlo dvojité ceny, pokiaľ ide o naftu, a ktoré zavádza aj určité limity, má platnosť a účinnosť len 30 dní, čiže po 30 dňoch skončí. My sme boli atakovaný Európskou komisiou. Veľmi nepríjemne som bol prekvapený spôsobom, akým sa nám komisia vyhráža. Keď hovorí, že použije voči nám všetky prostriedky, aby nás prinútila zastaviť aplikáciu tohto nariadenia. Prečo podobný list nenapíše pani predsednička komisie ukrajinskému prezidentovi? Prečo si píšu len milostné dopisy, ako sa ľúbia, ako sa majú radi? Nemôže prezident inej krajiny, nečlenského štátu, poškodzovať hospodárske, ekonomické záujmy členských štátov Európskej únie. A nemôže Európska komisia uprednostňovať záujmy nečlenského štátu Európskej únie pred členskými štátmi Európskej únie, najmä za podmienok, v akých sa dnes nachádzame. Toto bude samozrejme predmetom ešte veľkých diskusí a veľkých vyjednávaní. Tešíme sa, že sme tu, pán premiér, a budeme sa samozrejme tešiť, keď vo veľmi krátkom čase zavítaš spolu s celou českou vládou na území Slovenskej republiky. Ďakujem pekne. Také děkujeme. Tolik tedy prohlášení předsedů obou vlád a nyní dotazy ve formátu 2+2. Prosím každé médium po jednom dotazu. Česká televize. Jan Šlan, Česká televize, dobrý den. Moje otázka se týká energetiky. Slovensko před nedávnem, jak jste zmínil, pane premiére Fico, zavedlo dvojí ceny nafty jakožto jedno z opatření v rámci ropné krize. Vy jste, pane premiére Babiši, tehdy mluvil o tom a označil jste ten krok za nesprávný a že si o tom budete chtít s panem premiérem promluvit. Tak využili jste tuto příležitost dneska a skončila ta dohoda v podstatě na tom, že jste dostal příslib, že to bude pouze na 30 dní.
A druhá věc se týká širší vztahu v rámci Visegrádské čtyřky, protože podle nových investigativních informací se objevilo to, že maďarský ministr zahraničí Péter Szijjártó se aktivně zasazoval o zájmy Ruska a vyhověl vstříc ruskému ministru zahraničí v době, kdy se snažil vyškrtnout konkrétní osoby kolem ruských oligarchů ze sankčního seznamu Evropské unie. Pane premiére Fico, nakolik je strategické vycházet vstříc ruským elitám a státu, který například provádí konkrétní sabotáž a prováděl v rámci Česka sabotáž, mám tím samozřejmě na mysli kauzu Vrbětice. Pane premiére Babiši, nakolik si dovedete představit další kvalitu vztahu a důvěry v rámci Visegrádské čtyřky za takovýchto okolností? Děkuji. Tak V4 za nás fungovala skvěle. Jsou to 4 státy, které mají 65 milionů obyvatel. My jsme společně s Polskem vybojovali to, že ten Green Deal, který jsme nikdy nepodepsali samozřejmě, tak jsme nedovolili, aby byl tam závazek 55% pro každý členský stát, ale je to jenom průměr, takže Česká republika vlastně nemá de facto žádný závazek. Vybojovali jsme společně obrovské peníze do modernizačního fondu. Vybojovali jsme, že jsme byli proti ilegální migraci. A poprvé, když se stala Ursula von der Leyen předsedkyní Evropské komise, tak ano, šla do Paříže a potom šla tady ve 4. Pamatuju si 13.12.21 jsme měli večeři v Budapešti, V4 a prezident Macron. Angela Merkel byla v Bratislavě, takže V4 byla skvělá, ano. Ta V4 přestala fungovat na základě toho, že pan Fiala označil pana Orbána za mého přítele, tak nevím, jestli je to skutečně důvod, aby vlastně tady nefungovala ta spolupráce v prospěch našich občanů a já doufám, že teď ty vztahy mezi Polskem a Maďarskem se nějak normalizují a že ten region to potřebuje. A potřebujeme samozřejmě mít Německo a Rakousko v jednom uskupení, protože celé toto teritorium platí podobné ceny elektřiny, má podobné problémy s ETS1 a o to se budeme pokoušet. Ohledně těch dvojích cen, já jsem to komentoval, že samozřejmě lepší by bylo řešení celého toho regionu. Slovensko se tak rozhodlo, samozřejmě oni jsou v jiné situaci než my, protože Slovensko má zásobování pohonnými hmotami 100% z rafinerie v Bratislavě, my dovážíme 30% pohonných hmot, takže já myslím, že nějakým způsobem teď jsme se domluvili, jak budeme společně postupovat a je to samozřejmě o pohonných hmotách, ale i o energiích a já doufám, že skutečně ta bratislavská rafinérie bude fungovat, už vrací vlastně tu půjčku ze státních hmotných rezerv a tím pádem by skončila ta situace, co nám pan premiér přislíbil a situace se tady znormalizuje. My jsme půjčili teď polskému výrobci Unipetrol v České republice od zítra 100 000 ton ropy, takže děláme samozřejmě tyhle opatření, ale já jsem přesvědčen, že si to vyžaduje i řešení a zapojení i Rakouska a Německa. Na tom jsme se shodli a na tom máme shodu. Pán redaktor, my sme museli vyhlásiť stav ropnej núdze, pretože podľa zákona, ak chce štát požičať svoje zásoby ropy, tak musí byť vyhlásený stav ropnej núdze. To je procedúra stanovená zákonom. Vyčlenili sme určitý objem, ktorý je k dispozícii rafinérii Slovnaft. Rafinéria čerpala z tohto objemu, čo teda umožnilo zabezpečiť výrobu pohonných hmôt v Bratislave, čo je životne dôležité. Rovnako oceňujem aktivity rafinérie Slovnaft, pretože všade tam, kde sa dá zháňa ropu, ak to mám takto povedať po slovensky, cez tankery, postupne sa začína táto ropa vracať do slovenských štátnych zásob. Preto ako náhle budú naspäť tieto zásobníky naplnené, ktoré patria pod kontrolu štátnych hmotných rezerv, tak nebude dôvod na pretrvávanie stavu ropnej núdze. A pokiaľ ide o vyhlášku, alebo teda vládne nariadenie, na ktoré zaviedlo dvojité ceny,
tak tu je stanovená platnosť, účinnosť tohto vládneho nariadenia 30 dní. V tomto duchu som informoval aj pána premiéra. Ale neobídem aj vašu druhú otázku, ktorú ste postavili, pretože chcem mať vo veciach jasno, aby zase sa nešírili nejaké klebety, alebo aby sa nešírili desinterpretácie. Na sankčnom zozname bol aj jeden občan Európskej únie. Zaujímavé, že to bol občan Slovenskej republiky, ktorému účasť na tomto sankčnom zozname zničila kompletne celý život. Podnikateľský, osobný, bola to jedna obrovská tragédia. A my sme urobili všetko preto, vyvinuli sme veľkú iniciatívu a podarilo sa nám presvedčiť zostávajúcich 26 členských štátov, aby súhlasili s vyradením tohto človeka, pretože bolo úplne evidentné, že na tomto zozname nemal čo robiť. Tým, že sme prví začali túto tému otvárať a hovorili sme o slabých prípadoch, tak to sa volá, že slabé právne prípady, tak sa na nás začali obracať aj ďalší. Ja som napríklad obdržal, a to je verejne známe, list od tureckého prezidenta, od ďalších prezidentov zo Strednej Ázie, v ktorom nás požiadal, keďže videli našu aktivitu, aby sme otvorili aj ďalšie osoby, ktoré sú na sankčnom zozname. Teraz naposledy, pán redaktor, nebol nikto vyradený z osôb zo sankčného zoznamu, ale predpokladám, že diskusia bude pokračovať aj v nasledujúce obdobie. Treba však povedať veľmi zreteľne a jasne. Na vyradenie človeka zo sankčného zoznamu potrebujete 27 členských štátov Európskej únie. Takže nemôžete obviniť nikoho, že je ruský agent. Potom musíte obviniť všetkých 27 členských štátov, že sú ruskí agenti, ak pristúpili k nejakému rozhodnutiu, ktoré sa napríklad týkalo, si spomeniem, sestry známeho podnikateľa Usmanova v minulosti. 27 členských štátov. Takže nerobte, prosím, to nie je na vás, hovorím vo všeobecnosti, nerobme tému z toho, čo nie je téma. 27 štátov sa musí dohodnúť. Ak dôjdu záveru, že prípad je právne mäkký, slabý a že toho človeka treba vyradiť, tak sa ten človek jednoducho vyradí. Nám sa to podarilo pri pánovi Hambálkovi. Jozef Hambálek bolo meno človeka, ktorému tento zoznam zničil život. Potom došlo k dohode 27 členských štátov v prípade tej pani, nejaká lekárka, ktorá tiež bola na zozname a neboli na to právne dôvody. A teraz nás žiadajú viacerí prezidenti zo Strednej Ázie, aby sme sa pozreli na ďalších ľudí na tomto zozname. Čiže to je jednoduché vysvetlenie celého príbehu. Všetkých 27 členských štátov musí súhlasiť. Čiže obviňovať tu kohokoľvek z nadpráce je nemožné. 27 členských štátov musí dôjsť k jednomyselnému rozhodnutiu. Děkuji. TA3. Ďakujem veľmi pekne, Peter Eus, televízia TA3. Spoločná otázka na oboch premiérov, samozrejme. Už ste dosť dlho v politike, obaja, teraz máte asi príležitosť obaja, spoločne ste sa stretli na takomto formáte, doteraz to bolo s inými partnermi. Čiže navzájom mali ste možnosť aj sa porozprávať medzi štyrmi očami, dohodnúť sa, ako spoločne postupovať aj na národnej úrovni, aj na tej európskej úrovni, pretože to, čo sa deje vo svete, oslabuje ako tak Európu, tak samozrejme aj tie krajiny, ktoré sú účastné aj vás. Čiže aj v tých veciach, ktorých sa možno nezhodnete, či ste našli spoločný prienik, ako postupovať tak, aby ste boli jednotní, či v tej Varšavskej štvorke, aj v Európskej únii. Pretože, ako ste aj spomínali, pre Slovensko je teraz dôležité vyriešiť aj ropovod družba. Česko má zase úplne iné záujmy. Ja neviem, či podporíte napríklad Slovensko pred Európskou komisiou, aby ropovod družba bol obnovený, tá ropa aby pritekala naopak recipročne, či teda slovenský premiér pomôže v iných veciach, či teda aj veci, v ktorých možno nemáte spoločné záujmy, budete spoločne postupovať. Ďakujem. My máme společný zájem a my jsme o tom mluvili na 4 oči a teďka jsem to deklaroval. Náš společný zájem je přesvědčit Evropskou unii, jak řešit ceny energií a ne nějaké deklarace o energetické dálnice. Ano, já jsem se s spolkovým kancléřem Mersem domluvil, že budeme budovat společnou energetickou dálnici, ale to si vyžádá vlastně, nechci říct desítky, ale delší dobu a to okamžité řešení jsou to ETS jedničky, oddělení ceny plynu vlastně od té elektřiny. No a ohledně družby, no tak samozřejmě pokud severná větev družby
dopravuje kazachskou ropu do Německa, tak možná Slovensko by si nakoupilo kazachskou ropu jižní větví na Slovensko. Takže jde o to, a to samozřejmě má vliv na celý region, protože pokud rafinerie v Slovnaftě vyráběla na 60%, no tak Slovensko udělalo to opatření, jaké udělalo. Takže my z hlediska energetických a z hlediska zájmu našich občanů v Evropské unii máme na to stejný názor. Ja tam nevidím žádný rozdíl. Pán redaktor, situácia je podstatne vážnejšia, ako možno vyzerá, pretože ak sa pozrieme na iné časti sveta, ako je Austrália, ako je Japonsko, aké opatrenia kde sa prijímajú v Južnej Kórei, toto môžeme očakávať aj v Európe. A preto je jednoducho nepochopiteľné, že za tejto situácie nie je záujem Európskej komisie presvedčiť prezidenta Zelenského obnoviť tok ropovodu Družba. Opäť treba pripomenúť, aby sme nehovorili v nejakých tajúplných výrazoch. Do roku 2027 Maďarsko a Slovensko dostali výnimku zo sankcií a môžeme čerpať tento druh ruskej ropy. Bolo zaujímavé sledovať, že sa objavila iniciatíva komisie, že 15. apríla tohto roku mala začať príprava právneho dokumentu, na základe ktorého by sa táto výnimka zrušila. Avšak situácia je tak vážna, že tento návrh, táto iniciatíva bola stiahnutá a dnes nie je predmetom nejakej negociácie alebo nejakého rokovania. Čiže naďalej platí, že do konca roku 2027 Slovensko a Maďarsko môže cez ropovodu Družba čerpať ruskú ropu, lebo také je rozhodnutie Európskej únie, v tom nie je žiadna černota, v tom nie je nič zakázané. Sú témy, kde máme absolútne rovnaký názor. Aj sa podporujeme v rámci Európskej rady. Ja som ocenil aj na zasadnutí vlád aktívny prístup pána premiéra, pokiaľ ide o témy ceny elektrickej energie. Keď môžeme, si zavoláme, aj sa stretneme, pretože toto sú pre nás životne dôležité veci. Pokiaľ ide o V4, ak nás pozorne počúvate, rovnako si myslíme, že to je jedinečný formát regionálnej spolupráce, ktorý fungoval a my ho chceme a ďalej aj oživovať. Sme teraz v takom zajatí volieb v Maďarsku. Každý čaká, čo bude, ako bude. Preto by som možno k týmto témam sa v takej kľudnejšej atmosfére vrátil až po tom 12. apríli, keď bude zrejmé, že ako sa rozhodli občania Maďarska pri výbere novej vládnej reprezentácie. Nenarazili sme, lebo my sme príliš skúsení, pán redaktor, aj pán premiér, na témy, ktoré nás rozdeľujú. Tak ak je nejaká téma, ktorá nás rozdeľuje, tak ju nepostavím na stôl, alebo nepoložím ju na stôl. Položím na stôl témy, ktoré nás spájajú a kde sa môžeme navzájom podporiť. Děkuji, CNN Prima News. Dobré odpoledne, Andrea Tajsíková, CNN Prima News. Vy jste tady podepsali to memorandum o prohloubené spolupráci, tak bych si chtěla zeptat, jak konkrétně dopadnou ta jednotlivá témata na každodenní život Čechů a Slováků, jak to vlastně pocítí v tom každodenním životě, co se tedy podle vás pro ně zlepší díky tomu memorandu. A ještě k té Evropské unii, vy jste tady zmiňovali jak emisní povolenky, energetickou bezpečnost, tak i boj proti nelegální migraci, ale jsou ještě nějaká další témata, v kterých plánujete tedy společný postup jako Česko a Slovensko? Já jsem samozřejmě mluvil o tom, jaký je návrh nového víceletého finančního rámce Evropské unie. A ten stávající je v rozdělení 66% členské státy a 34% Evropská komise. Evropská komise navrhuje teď opak na období 28 až 34. Navrhuje, že ona bude rozdělovat 54% těch prostředků a členské státy jenom 46%. No a to samozřejmě pro nás není přijatelné, protože my jsme vyhráli volby s tématy a my musíme občanům jasně dokázat, a taky to děláme, že ten naše programové prohlášení vlády budeme plnit. A samozřejmě, když dostáváme peníze z Evropy, kde i platíme, a platíme tam ročně asi 60 až 62 miliard korun,
No tak samozřejmě je tady střed dvou světů, kde Evropská komise se snaží nám vlastně diktovat ty témata a my samozřejmě zase se snažíme a říkáme, my chceme hlavně peníze na zdravotnictví a na sociál a na dopravní infrastrukturu a o tom bude to vlastně nejdůležitější vyjednávání. Já jsem to jednou zažil a taky jsem přinesl domů 42 miliard navíc. A tam je to místo, kde se rozhoduje, že všichni musí souhlasit. Takže to je samozřejmě jako taky věc, o které společně chceme diskutovat. No a já jsem taky mluvil o závazcích v rámci NATO. Ano. Jsou nějaké nové závazky, samozřejmě členské státy to nějak vykazují a Slovensko může být pro nás příkladem toho, že my od revoluce jsme nebyli schopni postavit jednu novou nemocnici. Ano, bohužel to tak je. Podívejte se na pražské nemocnice, IKEM pavilon, fantazie, naše dílo. A zbytek katastrofa. Takže Slovensko teď staví několik nemocnic, mimochodem staví i vojenskou nemocnici, no a samozřejmě si to dají do těch nákladů v rámci závazku NATO. Takže, nebo nájemné bydlení je strašně jako důležité pro nás, takže znovu opakuju, že jsme diskutovali, je tam strašně moc témat, měli jsme málo času. No a dopravní infrastruktura, v tom memorandu je dopravní infrastruktura, všechny ty dálnice, které směřují na Slovensko a rychlovlaky a spolupráce obranném průmyslu. My nabízíme Slovensku z výroby aerovodochody LN39NG, ano, ty naše nové Skyfoxy, ano, takže to jsou konkrétní věci. No a hlavně ty konkrétní věci, jak se projeví v životě našich spoluobčanů, jsou v těch věcech jako nájmy, ceny bytů, energie a tak dále. Takže já myslím, že to memorandum má 13 stran, je velice konkrétní, nejsou to žádné nějaké floskule nebo politické deklarace. Už v úvodnom slove som povedal, že ak sa pozriete hlbšie do toho memoranda, tak tam nájdete konkrétne úlohy. A aby som trochu tú vašu zvedavosť uspokojil, tak som si úmyselne otvoril tú časť memoranda, ktorá sa dotýka dopravy. Pár vied je to za minútu povedané. Napríklad je to spoločný postup pri projektovaní, príprave a výstavbe medzinárodného cestného prepojenia R6 D49 a 1/49 Púchov-Zlín. Ďalej, záväzok, že pokiaľ ide o výstavbu diaľnice D3, hovorím teraz o slovensko-česko-polskom pohraničí, musí pokračovať v zmluvných termínoch. Ďalej je to dopravná situácia v prihraničnej oblasti s vybudovaním rýchlostnej cesty R5 na slovenskej strane a nadväzujúcej cestnej komunikácie 1/68 na českej strane. Ďalej, spoločný postup pri rekonštrukcii cezhraničného diaľničného mosta Kúty Lanžhot cez rieku Moravu na diaľnici D2. Napríklad je tu koordinácia v rámci projektu modernizácie železničnej trate na úseku Devinská Nová Ves, štátna hranica Slovenská republika, Česká republika a tak ďalej a tak ďalej. Každá oblasť, ktorá je pomenovaná v tomto dokumente, je takto konkrétna. Všade tam, kde sa stretávame a vieme si pomôcť, sme sa rozhodli, že tieto témy zaradíme do tohto dokumentu. A v tom je ten význam bilaterálnej spolupráce, ktorú tak často zanedbávame kvôli ťažkej, dusivej a náročnej agende, ktorú musíme pravidelne riešiť v Bruseli. Ja som si myslel, pani redaktorka, že nebudú potrebné podobné bilaterálne stretnutia, pretože prídete do Bruselu, máte tam všetkých premiérov a môžete sa s nimi stretnúť. Ale nikdy nemáte toľko času, ako sme dnes strávili, pretože ak sa s plnou energiou pozriete na inventúru bilaterálnych vzťahov, tak to vyžaduje veľa času, veľa úsilia a to jednoducho nemáme k dispozícii v Bruseli. Toto je 9. spoločné rokovanie vlád Českej a Slovenskej. Bude, verím, tento rok 10. na území Slovenskej republiky a nepochybujem, že si urobíme zhodnotenie toho memoranda, že kde sme sa posunuli a kde sme sa neposunuli, ale sú to absolútne konkrétne veci dôležité pre život ľudí na obidvoch stranách rieky Morava. Děkuji, STVR.
Dobrý deň, Jakub Horáček, Slovenská televízia. Už aj na tejto tlačovej konferencii viackrát zaznela kritika postupu Ukrajiny a prezidenta Volodymyra Zelenského od vás, pán premiér Fico. Preto ma skôr zaujíma postoj českej vlády. Ako pán Babiš vnímate, alebo ako vnímate to, že či by tento ropovod mohol byť v budúcnosti obnovený, respektíve opravený, alebo sa prípadne už viac zameriavate na vybudovanie spoľahlivého reverzného toku, čo tiež odznelo už na tejto tlačovke. A to je aj otázka pre obidvoch, že v akej to je fáze a v akom časovom horizonte sa bavíme. Ďakujem pekne. Ale reverzní tok nemá zdroj, nemá ropu. A já jsem se vyjádřil před chvílí, že nevidím důvod, když by si Slovensko nakoupilo kazachskou ropu, proč by ta ropa nemohla přitéct přes ten ropovod Družba, když jsme na Slovensko, když teče do německé rafinerie Schwetaloina. Zastavenie toku ruského plynu a ruskej ropy nemá nič spoločné so zdravým rozumom. Samozrejme, že poďme pracovať na alternatívnych trasách. Robme na tom. Ja budem veľmi šťastný, ak budeme môcť ropu dostať na Slovensko nielen cez ropovod Adriu. Viete, že tam narážame na problémy s tým, že chorvátska strana nechce prepravovať ruskú ropu a sú tam vysoké prepravné poplatky, ak máte krátkodobé zmluvy. Ale budem rovnako rád, ak bude iná alternatíva, že bude prichádzať ropa aj z východu smerom na západ, čo by túto oblasť významne stabilizovalo. Je za tým obyčajná špinavá politika, nič iné za tým nie je. A preto ja len môžem vyzývať a budem vyzývať a ďakujem za to riešenie, ktoré odsúhlasili naši českí partneri, že by nám poskytli expertov, ktorí by išli a zhodnotili stav poškodenia, ak vôbec poškodený je. Mňa však mrzí aj to, že ukrajinský prezident robí verejné vyhlásenia, že nemá záujem, aby pokračoval ropovodu Družba ďalej. Ešte viacej ma mrzia niektorí slovenskí opoziční politici, ktorí hovoria, že tento ropovod treba zbombardovať. To už je mimo akéhokoľvek zdravého rozumu. Preto obnovenie toku cez ropovod Družba je dnes životne dôležité nie pre Slovensko a pre Maďarsko, pre celú Európu. Pre celú Európu, a to bol aj dôvod podľa mňa, prečo ten dokument právny, ktorý mal byť po 15. apríli rozbehnutý, bol zastavený a prečo aj dnes bude popoludní, nazvime to krízová porada ministrov energetiky, kde namiesto toho, aby sa tlačilo na prezidenta Zelenského, už budeme chytať zajaca za chvost a budeme vymýšľať všelijaké úsporné opatrenia doma, a nie, aby sme priznali, že riešenie je obnoviť ropovod Družba. My máme k dispozícii, pán premiér, satelitné snímky. Satelitné snímky nepotvrdzujú poškodenie, pokiaľ ide o ropovod v Brodoch. Druhá strana tvrdí, že došlo k podzemnému poškodeniu tohto ropovodu. Ja súhlasím, satelit podzem nevidí. Ak to tak je, nech tam idú experti. My ponúkame technikov zo Slovenska, ktorí by boli pripravení túto opravu zrealizovať a Európska komisia, za čo chcem poďakovať, ponúka finančné krytie týchto oprav. Děkuji. Vážení páni premiéři, vážené ministryně, vážení ministři, vážení zástupci médií, vážené akční týmy obou zemí, velice vám děkuji za vaši práci, kterou jste vykonali během toho dnešního dne a všech příprav. Přeji vám hezký zbytek dnešního dne a budeme se těšit opět někdy na viděnou. Děkujeme, na shledanou.